Sobota rovná sa nová epizóda filmového podcastu denníka Sme Vertigo. Moje meno je Peter Konečný. Ja som Juraj Malíček a aj v dnešnej epizóde sa poctivo pozrieme do našich kinosál, ale aj na streamovacie služby. Začneme americkou akčnou komédiou Kaskader, ktorá sa Jurkovi veľmi páčila, ale pridáme aj dva kvalitné domáce dokumenty, vojnový film Mir Nam a hudobný Django. Z HBO Max sme pre vás pripravili nové spracovanie slávneho príbehu Purpurová farba, tentokrát v muzikálovom šate, ktorého sa však vôbec nemusíte obávať. Mimochodom, dnes, 4. mája, je sviatok všetkých fanúšikov Star Wars, tzv. Star Wars Day. Frančízu oslavíme aj my a podrobnejšie sa pozrieme na filmovú kariéru jej stvoriteľa Georgea Lucasa. Ak sa vám páči naša práca a chceli by ste podporiť tvorbu tohto podcastu, môžete tak urobiť cez aplikáciu Toldo, cez link sme.sk/extravertigo. V Toldo tak získate prístup aj k extra obsahu, ktorý nikde inde nenájdete. Cez Toldo môžete s nami aj komunikovať, či už o jednotlivých epizódach, alebo o tom, akú tému by ste si radi vypočuli. Nezabudnite nás podporiť na sme.sk/extravertigo. Vážime si to. Času málo. Filmov a seriálov veľa. Začíname. No, Jurko, ja presne viem, kedy si bol naposledy v kine a dokonca viem aj presne, na čom si bol naposledy v kine, pretože ten film nám to dnes rovno odštartuje a rovno doplním, že aj viem, že si bol mimoriadne spokojný a budeme sa teda rozprávať o filme Kaskadér, kde sa pracuje s filmom aj v kontexte toho, že je priamo o filme a to ty máš veľmi rád, keď film zobrazuje film, respektíve filmové nakrúcanie, prácu ľudí, ktorí vo filme tvoria to, čo na konci potom vidíme. Autotematizmus, presne. A poďme sa teda pozrieť na film do Fall Guy, ktorý zo začiatku vyzeral ako ďalší mainstreamový pukancový film, ktorý má viac predávať pukance ako byť o niečom inom. Ale tu sa podarilo pravdepodobne minimálne z tvojho pohľadu a nie len niečo celkom zaujímavé. Podľa mňa ono to aj je pukancový film v tom zmysle, že si užiješ vlastne maximálnu filmovú zábavu, taký ten súčasný moderný filmový jazyk. Ja mám akoby k tomu filmu veľmi vrúcny vzťah teraz, lebo je nový, videl som ho zatiaľ ešte len raz a doslova ma nadchol kvôli tomu, že predstavuje pre mňa ako poctivú ručnú prácu. Ten film je o kaskadéroch, o kaskadérskom remesle. To je jeho vlastne duchom a režisér David Leitch, ktorého ja vlastne nemám vôbec rád, práve naopak, lebo považujem za Johna Wicka za absolútne precenenú sériu, ktorá akoby len filmu nepomáha, tak toto je v podstate podľa mňa jeho opus magnum v tom zmysle, že on akoby vedel, že to je jediná šanca, ako získať potenciálne Oscara, ak sa naozaj pridá kategória v budúcnosti niekedy, že by mohli byť Oscarom ocenené scény kaskadér alebo kaskadéry priamo, tak tento film ako by bol na to pripravovaný, lebo je v podstate o kaskadérovi, ktorý má takú akože dvojitú úlohu v tom filme, je tam kriminálna zápletka, je tam kameramanka, ktorá je potom neskôr režisérkou, sú tam také krásne odkazy na aktuálne populárne fenomény ako Duna alebo Mad Max, možno tak nie, ale ja som tak čítal a je to jednoducho taká jedna veľká filmová radosť, v ktorej je kopec odkazov, ale aj priamočiary jednoduchý, ale v podstate dobre premyslený príbeh, ktorý má jasný ťah na bránu a k tomu samozrejme fenomenálne kaskadérske orgie. Čiže jednoznačne čaká vás veľa paródií na staršie akčné filmy, to jednoznačne platí. Rovnako taká asi intenzívna chémia medzi Ryanom Goslingom a Emily Blunt, predpokladám, že toto funguje. Ja by som nehovoril o paródii, ale o pastiši. Paródia je, keď niečo zosmiešňuješ, pastiš je vtedy, keď vlastne aj si robíš žarty, ale zároveň tomu skladáš poctu. A tu naozaj akoby vidíš, že oni sa snažia v podstate vrátiť kinematografiu spred modrého plátna do akoby fyzického sveta, teda to, alebo zeleného, podľa alebo toho, ako presne, sa rozhodnú presne tvorcovia, čiže tzv. Green screen a blue screen, na ktorý sa potom kľúčuje, aby sme len vysvetlili. A tu nás sa to vlastne tuto používa, ale na iný spôsob, ako by sme čakali. Tá možnosť tu je proste ukázaná, že sa dá robiť aj to kľúčovanie, ale celé to je postavené na takej tej naozaj, že poctivej ručnej práci, čo je krásne, tak Ryan Gosling priamo priznáva, respektíve ukazuje, že je v scénach nahradený dublérom alebo kaskadérom, teda takéto milované hollywoodske klišé, kde vlastne každá hollywoodska hviezda ti tvrdí, že nepoužíva kaskadéra. Áno, každý zomrel skoro 15-krát pri nakrúcaní. Ale máme tu jedného blázna, ktorý sa volá Tom Cruise, ktorý je tak troška mimo tohto asi celé. Hej, ale tam by som tiež pochyboval, lebo to nikto nepoistí. Tam je potom už taká tá vec, že... Áno, tam je to veľmi náročné. Ja som čítal nejaké poistky v súvislosti s jazdou na koni, ako je to veľmi nebezpečné, že tam musia byť všade dvojníci, trojníci, pretože taká jazda na koni, jedna zlomená ruka, nakrúcanie sa predlžuje o 2 mesiace, biznis model sa rozpadá kompletne. Čiže taká tá predstava, že oni počas toho
toho naozaj skoro trikrát zomru je veľmi ilúzívna. Presne, a inak aj na tom a Cruise sú tu krásne narážky, akože v dobrom, ale krásne narážky, proste rieši sa tam, že sa nezastupuje, sa to tak krásne ironizuje. Je to akoby veľmi pekná poklona štábu, ako takému. Lebo my tu máme na začiatku proste hlavný hrdinovia je kaskadér samozrejme a kameramanka, ktorá ale má level, akože má ambíciu postupiť o level vyššie a chce sa stať teda režisérkou, teda model, ktorý má za sebou, ja neviem, Michael Bay, proste ten kameramanský a potom ten akože režisérsky princíp ako väčší a ľudia zo štábu, ktorí za tým stoja a na druhej strane je tá hlavná hviezda akoby a jeho vychytrala producentka, jeho také akoby... Povedzme to tak, že pokiaľ si spomínaš na taký ten 90-kový film Hráč, taký do veľkej miery ako satira na Hollywood, tak má to aj tento rozmer. Ja som veľmi ako nadšený, takže nechcem zbytočne o tom spraviť dlho, ale verím, že ten film si pozrieš a niekedy sa k nemu vrátime. Minimálne ma zaujímal tvoj pohľad práve na tú tému, lebo nechcem nejakým spôsobom zastírať, že to je proste mainstreamový Hollywood, ale vďaka Bohu za tento mainstreamový Hollywood, keď to zoberiem ešte pred rokom, že si čakal so zúfalstvom a obavami na ďalšiu Marvelovku a vlastne vedel si, že budeš sklamaný, ale išiel si. A teraz tu máš vlastne akoby nový dých sa chytá v tých zábavných akčných filmoch, za čo som ja veľmi rád. Čiže hovoríme o kvalitnejšom mainstreame, podobne ako kedysi boli tie kvalitné mainstreamy, ja neviem, Votrlec, Abyss alebo Terminátor, ktoré teraz dáva verejnoprávna televízia o druhé ráno ako filmy pre náročného diváka. Môže sa stať o 30 rokov niečo podobné tomuto filmu? No ak to povie s kinematografiou, akože tým smerom, tak asi áno, ale je krásne, že proste vidíš tam ten potenciál toho, že tí ľudia, ktorí to robia, stále majú tú vášeň k tomu a je to síce skvelo zaplatené asi, ale je tam aj to srdiečko a to ja mám strašne rád. Áno, ten... to srdiečko si už spomenul aj minule, keby sme hrali hokej, ale má to ešte aj dobrý soundtrack, predpokladám. Vynikal si to treba povedať do samotnej kategórie. Keby si mi povedal akoby najhoršiu pieseň ever, ktorú ja neznášam a nemôžem počúvať rádio v aute, lebo keby náhodou začala tá pieseň hrať, tak ja som schopný nabúrať, takže najhoršia pieseň ever je podľa mňa Kiss. Taká tá odrhovačka, na ktorej názov sa nespomeniem, ale už poznáme ju všetci. V tomto filmu ju nielen, že znesiem, ale mal som ju aj rád. To je neuveriteľné. Čiže presne. Už máš stiahnutý soundtrack? Nemám, nedal som to, ako mimo toho filmu to nedávam. Potom po ceste z kina som, že pustím si to. A nedal si to. Ne, zase musím, akože... Takže, ale Kiss teda len v tomto kontexte. Viem, že videl som to len raz, takže som plný nadšenia, ešte to neodstálo, ale teraz som akože v tom móde, kde som strašne rád, že Kaskadéri dostali takýto akože veľký film, ktorý má... podľa mňa veľký potenciál práve oslaviť to remeslo. Ale pritom na začiatku je to aj celkom dramatické v tom momente, že on sa snaží alebo rozhodne ukončiť svoju kariéru kaskadéra po vážnom úraze. Toto je tiež, to si nenaznačil túto tému, že takto vlastne štartuje celý film. No ono, ten trailer je metúci, ja som si to tiež myslel, ono tak pôsobí, že tak bude, ale to je tam proste z takého dobrého dôvodu. Ten príbeh má jednoduchú romantickú líniu, ona je tam hlavne kvôli tomuto, táto sekvencia s tým zranením a potom je tam ešte čo už ale by som spoileroval. Áno, takže to nechám my tak. Budeme prezrádzať, lebo my to dokážeme ustražiť, že Jurko, aby sa nikto nedozvedel, o čom aj bude film, na ktorý si kúpia drahé lístky. Ale aj keď toto je presne ten film, že ja idem na neho dneska znova a užijem si ho druhýkrát, už presne, keď budem presne vedieť, o čom je, že sa vlastne nenechám miesť, alebo nenechám sa odvádzať nepodstatným dejom od tej krásnej filmovej akcie, ktorá v tom je. Ja ešte samozrejme doplním aj to, že David Leitch, režisér, si odkrútil svoju kariéru najprv ako kaskadér, dokonca niekoľkokrát zastupoval aj Breda Pitta. Úžasné. Čiže je to celkom dôležité povedať, pretože tým pádom jeho snaha urobiť film o svojej práci prichádza. Tým pádom by z toho mala byť celkom pekná tradícia, že by si kameramani urobili film o práci kameramanov a tak ďalej. Nebolo by to fajn? Akože je to skvelé a musím povedať, jak sa vrátim akože k tomu proste Johnovi Wickovi a vlastne k tomu, vďaka čomu sa David Leitch stal slávnym, tak to bolo vždycky vlastne o tom, že vykrádame niekoho a vlastne akože robím to ako niekto, ale pridávam k tomu svoje, ale to svoje bolo málo. A tu mám pocit, že konečne naozaj, že dáva to zmysel, lebo že presne, že viem, o čom nakrúcam. Že konečne to je také, že viem, o čom nakrúcam, lebo akože nechcem na toho Johna Wicka brízgať, lebo viem, že ľudia to majú radi, ale tam je proste vidieť, že ten film je vlastne zbytočný, že to je len ilustrácia nejaké akcie. Ale tu je to presne naopak. Všetko, čo to v tomto máš, tú akciu, tak je v podstate na podporenie toho príbehu, ktorý je síce banálny, ale je veľmi funkčný. Keby si mal možnosť zoradiť v tej kariére Davida Leitcha, kde nie je len John Wick, ale je tam Atomic Blonde, je tam Deadpool 2, je tam Bullet Train, ktorý je to, je to, že v takej tej pomyselnom rebríčku by som začal aktuálne kaskadérom, potom je Bullet Train, ktorý je výborný a ukazuje, že teda má niečo v sebe a na treťom mieste za mňa jednoznačne Atomic Blonde, ktorú som si ale vlastne v duchu oddelil, lebo to vnímam ako komiksovú adaptáciu
A akože áno, vlastne tohto Davida Leitcha mám veľmi rád. Ak ste sa teraz pri počúvaní nechytili ani jedného z týchto filmov, že by ste vôbec o ňom vedeli alebo že by ste ho videli, tak môžete skočiť celkom nepripravený, nepripravené na Kaskadéra a možno aj objavíte tie predchádzajúce filmy Davida Leitcha, ale ako Jurko hovorí, Johnovi Wickovi sa dá vyhnúť celkom. Presne, úspešne. Keď už, tak potom už ho spomenúť zase Nobodyho, ktorého produkoval. Toto je ten David Leitch, na ktorého má kinematografia prečo myslieť. Johna Wicka dáme do zátvoriek a budeme predstaviť, že neexistuje. Uvidíme, ako sa mu bude dariť v slovenských kinách. Máte teda možnosť ísť na celkom intenzívnu zábavu, kde, ako sa hovorí, nie som hrdina, som len dubler, čo je pre hlavnú postavu celkom určite komplikované v tomto príbehu aj v inom rozmere. Čiže Kaskadér je v kinách. That's me, Colt Seavers. And this is my hero's journey. We're just start from the top. Okay, I'm not the hero of this story. I'm just a stunt guy. Trying to look cool in front of the director of this movie. That's her, who I just so happen to have a major crush on. No a pokračujeme vážnejšou notou, alebo pokračujeme takým akože vážnejším rozmerom, ideme na Ukrajinu, do dokumentárneho filmu, ktorý je extrémne intenzívny práve preto, že vlastne jeho akoby nakrúcanie je priamo spojené s začiatkom vojny na Ukrajine. 24.2. sa tvorca filmu dozvedá, čo sa deje na Ukrajine, sadá do auta a ide filmovať. Film sa volá Mir nám. Mir nám je veľmi autentická mozaika mikropríbehov a tragédií skutočných ľudí, ktorá je sledovaná očami fotografa, ktorý putuje zničenou krajinou. Juraj Mravec, mladší, narodený 87, veľmi kvalitný fotograf, ktorého fotky máte možnosť vidieť aj v samotnom filme, ktoré sú prestrihávané medzi tokom sledovaného príbehu, ktorý tam je, a jednotlivých častí príbehu skutočných ľudí, ktorí sú zasiahnutí vojnou. A táto vojnová road movie je teda pre mňa, to bol veľmi silný zážitok. V istom momente som musel až skoro prestať pozerať, pretože bola to pre mňa veľmi intenzívna dávka emócií, empatie voči tým ľuďom a toho, čo prežívajú, zažívajú. A ešte v takejto filmárskej forme a v takomto spracovaní a ešte s dôrazom na scény, ktoré sú naozaj veľmi vypeté a veľmi nebezpečné aj pre samotných tvorcov a samozrejme logické aj pre samotných aktérov pred kamerou, čiže skutočných ľudí, ktorí na Ukrajine žijú a to, čo zažívali hneď tie prvé dni, keďže film začína, myslím, 2 dni potom, ako začal útok Ruska na Ukrajinu a následne pokračuje v zobrazovaní tých ďalších dní a toho, čo prežívajú ľudia, je to veľmi intenzívne, veľmi silné. Veľmi sa to v istých momentoch podobá dokumentárnemu filmu, nominovanému na Oscara 20 dní v Mariupole, ktorý bol tiež mimoriadne silným zážitkom, ale máme tu aj teda slovenské spracovanie a som veľmi hrdý na to, že je to náš film, som veľmi hrdý na to, že je v kinách a že ho budú môcť vidieť diváci, ktorí sa pre ňoho rozhodnú, a bolo by dobré, keby ho videli aj tí, ktorí sa pre ňoho nerozhodnú, ale tak to už je zase tá línia, ktorú stále len opakujeme, že tie najdôležitejšie filmy často, alebo tie mimoriadne dôležité filmy často vidí veľmi málo divákov. Bodaj by Mir nám mal toľko divákov, koľko Kaskadér, čo myslíš? Tak to je asi nepravdepodobné. Samozrejme zaujíma tú tému, ktorá je extrémne ťažká. Ľudia neradi sa dívajú na ako tento druh filmovej pravdy, ako zobrazený takto autenticky. Čo je pre mňa na tom cenné, tak je to, že ten film je síce observačný, dokument síce ukazuje, ale nie je emocionálne vydierajúci a nie je bulvárny. Teda nevyhľadáva také obrazy, ktoré by boli prvoplánovo šokujúce, alebo ktoré boli, akože neparazituje na utrpení tým, že ho vlastne zobrazuje takým tým explicitným spôsobom. Je vlastne urobený veľmi civilne. Ani nezobrazuje krajinu, ale zobrazuje príbehy ľudí, ktorí sú tou vojnou zasiahnutí, pričom vôbec nie je jasné, komu držia stranu. Toto je zase akože veľmi silné vo vzťahu k propagande, ktorá funguje vždy tak, že má jasný svetonázor, že vždy dáva jasné odpovede, tak tento film zobrazuje v podstate ten konflikt v celej svojej hroze v tom zmysle, že ukazuje aj osudy ľudí, ktorí nie sú nadšení ukrajinskí vlastenci, ale sú to proste len obyčajní ľudia, ktorí extrémne trpia, a toto je proste veľmi silné, veľmi cenné, veľmi intenzívne. A teda to, že to akože emocionálne nevidiera, tak to je proste pridaná hodnota. No. Režijným debutom Jura Mravca bol film Mir vám ešte z roku 2016, ktorý teda zachytával putovanie naprieč vojnovou líniou Donbasu medzi Ukrajinou a separatistickou Doneckou republikou a spomínanie ľudí, ktorým do života vtrhla vojna. A ďalším filmom bol titul, ktorý nesiel názov Stratený domov, ktorý bol tiež uvedený v slovenských kinách. A toto je, myslím, že veľmi dobré pokračovanie tej dokumentárnej línie fotografa, ktorý sa stáva
dáva nielen fotografom, ale aj veľmi zručným a veľmi presným dokumentaristom. A toto je jednoznačne obdivuhodné. Pre mňa veľký zážitok a určite jeden z najdôležitejších domácich filmov ostatných rokov. Mír nám máte možnosť vidieť vo vybraných kinách. Rozhodne sa oplatí podporiť domácu kinematografiu. A treba klásť zvláštny dôraz na ten názov, lebo ten prvý film Mír vám vlastne hovoril o niekom inom a tento druhý Mír nám naozaj hovorí o nás. 24. február 2022. O 7. ráno mi volal otec s otázkou, či pozerám správy. Vravím, že nie, spím. Mám si hneď zapnúť televízor. Rusko zaútočilo na Ukrajinu. Totálna vojna. Palím si kameru, nepriestrelnú vestu, nejaké veci. Večer prechádzam slovensko-ukrajinskú hranicu. Som fotograf. Posledných 8 rokov dokumentujem vojnové konflikty. Dnes nemôžem a ani nechcem byť inde. V slovenských kinách ale nájdete aj iný dokumentárny film, tentoraz hudobný, respektíve o veľkej hudobnej ikone, nielen o skupine Olympic, ale o hlavnom predstaviteľovi skupiny Olympic, Petrovi Jandovi, ktorý sa volá Django. Inak ty vieš, prečo sa volá tento film? Nie Divoký Django, aj keď miestami som mal tento pocit, ale čo to vlastne znamená, prečo sa volá tento film takto? Ty si to vedel? Hneď sa k tomu vrátime, keď sa povie Olympic, nesmiem si nechať uísť. Slzy tý mami šedivý. Jurko, všade, myslím, že teraz sme definitívne vypnutí. Nevadí, úplne ako recidivisti okolo ohňa. Ak nás niekto počúva z ministerstva kultúry, neviem, Jurko, neviem. Teraz, je to zahranou, je to zahranou, ale je to úplne, akože úplne to ako esenciálna scéna pre mňa Olympic. Áno, a toto tak, ti ide hneď s tým. Ja som bol, že je to v tom filme samozrejme niekoľkokrát. No, lebo ja som počas svojej kariéry študentskej, tak som bol na takej akoby praxi, alebo proste mal som kontakt s recidivistami v rámci školy, akože nie rovno výskum, ale proste... Ale nie ty sám si bol. Ale... Nie, proste boli sme v rámci edukatívnych, proste, jak to povedať, ukazovali nám väzňov. Edukatívne postupy. Aby ste nedopadli podobne. Tak. No, nie, ako pedagóg. A toto je súčasťou toho? Nestačka, akože okay. Špeciálna pedagogika, proste máš túto andragogiku, pedagogiku dospelých a tam máš vlastne aj akože prevýchovné proste vo vzťahu k tomuto a si pamätám také tie, že akože diskusia a presne sa tam notoricky v podstate známa pesnička v týchto kruhoch jedno recidivistické oko neostane suché, keď začnú hrať celý tým mami šedivý. Takže toľko k Olympiku a prečo sa to volá tak, ako sa to volá? A toto všetko je povedané aj vo filme, čo si teraz pred chvíľkou povedal. Stala sa z toho vlastne hymna väzňov v istom momente. Lebo ak oni k niečomu ešte vzhliadajú, tak je určite ich vlastná mama, takže toto je veľmi silný a je moment. O nich, to je... Áno, a je to tam presne. Práve ten názov vychádza z toho, že keď boli to obdobie vo Francúzsku práve počas okupácie v 68. roku, tak Francúzi jeho meno veľmi často komolili na rôzne, že Jambon, Žanda, Jamon, až z toho vzniklo Django. Práve to pomenovanie Django, ktoré si nechal. To je skvelé, a to vlastne nevedel. Členovia kapely Olympic ho dodnes takto prezývko ho volajú, aby som bol presný. No, Django je film Olgy Malížovej Špátovej, ktorá má za sebou filmy ako Karel, alebo veľmi dobrý film Oko nad Prahou, a toto je pokračovanie jej podľa mňa intenzívnej, takej premyslenej dokumentárnej kariéry, kde ten objekt, ktorý ona sníma, ktorý spracováva, naozaj prechádza veľmi intenzívnym snímaním, dobrými rozhovormi, veľmi autentickým spôsobom ponoru do toho sveta tej reálnej zachytenej postavy. A toto je veľmi dôležité, lebo sa jej tu podľa mňa podarilo otvoriť isté komnaty, o ktorých som ja teda vôbec nemal až toľko vedomostí, keďže Petra Jandu som nesledoval až tak podrobne aj v súvislosti s tými tragickými udalosťami, ktoré sú spojené s jeho vlastným životom. To je naozaj, že veľmi silné momenty, ktoré sú tam a ktoré určite výrazne ovplyvnili aj jeho spevácku a muzikantskú kariéru. Čiže je tam viac ako 40 skladieb v tomto filme použitých, množstvo hovoriacich hlav, veľmi dobrá štruktúra genézy Olympiku a života Petra Jandu úplne od začiatku až do dnešných dní. Koľko ľudí ovplyvnil a koľko ľudí ovplyvňuje dodnes. Je tam moment, kedy mal Olympik, myslím, 30. výročie, potom 40., 50. a stále prilákajú a vedia prilákať veľké množstvo ľudí, nielen do Lucerny,
ale aj na tie veľké koncerty. Je to fakt film o láske k hudbe, o takom veľkom posadnutosti a zápale k životu a k hudbe ako také, lebo to sú neoddeliteľné veci pre samotného hlavného aktéra, ale zároveň aj o životných útrapách, drámach, skladaní, koncertoch, toho všetkého, čo zažívali s Olympikom, koľko toho nahrali, pocestovali, čo všetko prežili. A je to podľa mňa veľmi dobrý hudobný flow. Pre mňa osobne to fungovalo, prišlo mi tam množstvo nových informácií a hlavne konečne niekto povedal a pomenoval to sám Janda, že slávna želva, ktorú som myslel, že zaspievaš ako prvú, ale chápem, že toto nemusíme úplne, tak to je jeden z najbizarnejších textov v rámci populárnej hudobnej scény československej a dokonca je to podľa mňa najspievavanejšia pesnička vôbec, najznámejšia s tým, že 99% ľudí vôbec netuší, o čom spieva, alebo ten text nemá žiadnu logiku. A dokonca nevie to vraj ani samotný Janda. Ten text je totálne surreálny a je mimoriadne zábavný. Je to možné, mne to pripadlo, vlastne želva jedna z takých tých prvých vlastne piesní. Ja som mal to spojené s poetikou Šlitra Suchého, respektíve toho divadla, ktoré vlastne ja mám spojené s Olympikom, ale teda neviem, samozrejme. Mám malý test pre teba, mám malý kvíz. Vedel si, že Korn hral s Olympikom? Áno, tak toto dvojročné obdobie mne úplne vypadlo, že bolo a že Korn mal teda potom samozrejme veľa inej práce a dali si výpovede. Inak oni si dávali super výpovede, písali si ich priamo na písacom stroji a boli to výpovede, kde si pomenovali, bolo nám s tebou dobre, ale bolo by dobre, keby si už išiel preč a podpísali si to všetci a dali si to v obálkach. Normálne výpovede z kapely, strašne milé to mi to prišlo. Tam môže byť aj fascinujúce, že kto všetko vlastne má spojenú akoby hudobnú minulosť z Olympiku z tej českej scény. Veľa sa dozvieš v tom dokumente. Akože ja o Olympiku neviem toho veľa, ale pamätám si dokonalý seriál český, ktorý bol Big Beat, kde sa vlastne Olympik často riešil aj vo vzťahu k politickej situácii a k tomu, že vlastne išlo o istom zmysle protežovanú prorežimnú kapelu, takže som zvedavý aj na tieto momenty a rád sa akože dozviem viac, lebo ten akoby seriál Big Beat sa naozaj akože snažil tak akoby autenticky vyrovnať s tým odkazom z obidvomi stranami a som rád, že čo si podobne sa objavuje, aj keď nie je to hlavný motív, ale ja si spomínal, že sa objavuje tento vlastne akože bizarný vzťah režimom aj v tom dokumente, takže som rád, že to vlastne nie je iba ten dokument, ktorý stavia pomník, lebo toto nemám rád, takže je tam aj pomenovanie tých obskurností, ktoré sa týkali festivalov politické piesne, takého pomerne intenzívne trápneho vystupovania rôznych televariete a až príde Kouzelník a podobne, kde museli sami zo seba robiť čašov a neboli to oni len preto, aby mali tú popularitu na tých koncertoch, tak ich manažer pretláčal do istých vecí, s ktorými úplne potom neskôr tak spomienkovo už nesúhlasia. Inak je tam veľmi, veľmi konkrétne to je tam pomenované, áno, podobne ako Božský Kája, aj oni chceli hrať. Ale potom tu je napríklad ten Karel Kryl, ktorý teda nehral, pretože musel odísť z tejto krajiny, aby skladal v zahraničí. Marta Kubišová, ktorá neodišla. Čiže áno, oni si uvedomujú to, že museli spolupracovať, aby mohli hrať, ale je to v tom dokumente pomenované a jasne definované. To je dôležité. Ja som sa vlastne rozhodoval, či pôjdem na premiéru. V ten istý deň bola totiž premiéra aj Kaskadéra a bola premiéra aj Džanga. Rozhodol som sa vidieť to, aby sme si to aj podelili, lebo som vedel, že pravdepodobne ty to do nahrávania Vertiga nestihneš. A ja môžem len za seba odporúčať, pretože je to aj pre ľudí, ktorí nemusia byť fanúšikovia Olympiku a tejto éry práve obdobia populárnej československej hudby, pretože ten film nie je len o hudbe, ale je o vzťahoch, je o vývoji situácie, je o 68., je o tom, čo prišlo počas normalizácie, ako sa s tým vyrovnávali oni samotní a potom aj nástup kapitalizmu a čo to všetko za sebou prinášalo. Čiže je to opäť taký výlet aj historickými udalosťami našej krajiny. No a keď si niekto zaslúži naozaj dokument, tak Olympik určite. Áno, a sa divím, že prišiel až teraz. Až teraz. Máte ho v kinách. Django, pozor, nemýliť si s divokým Djangom. To je troška iný. Hej, aj keby ste hľadali podobnosť medzi Frankom Nerom a Petrom Jandom, je to veľmi ťažké, takže, ale už vieme prečo, takže v poriadku. Je vlastne 80 let, tak na co tak môžu mysleť? No? My sme mieli pocit, že nás určite zakážou, jo? Že proste je konec s tým zpíváním a že proste prestaneme hrať, to sa nám moc nechtelo. My sme hrali snad 200 krát za rok, jo? Možná i víc. Jo? Legrácky, pak ten život človeka trošku semele. Když sa mi niekto ptal, jaký mi bez hraní, tak som lhal a říkal som, že senzačne. Ja som sa s tým rozhodne nevyrovnal. Jo? Není den, abych si na ne nevzpomnel. To bylo prostě krutý moc.
Zo streamovacích služieb sme tentoraz pre vás vybrali jeden titul, iba jeden, ale myslíme si, že je dobrým zástupným momentom pre aj množstvo iných aktuálne dostupných filmov a seriálov na streamoch. Ideme na HBO Max, kde sa pozrieme na film Purpurová farba, ktorý vznikol v americkej produkcii minulý rok a konečne prišiel do streamovacieho priestoru. Nebol v našich kinách, ani nebude, ale dá sa už vidieť. A ak ste ho doteraz na HBO tak prehliadali a vynechávali, keď ste preklikávali doľava doprava v rámci knižnice, lebo tušíte, že ide o muzikál, alebo ste si nebodaj pustili prvých 5 minút a začalo sa hneď spievať a možno vás to odradilo, vydržte, pozrite si to celé, budete podľa nás oboch s Jurkom, podľa nás budete dosť výrazne prekvapení a prekvapené. Tam hlavne dôležité pre mňa to, že ja ako fanúšik Stevena Spielberga a jeho verzie z 80. rokov, tak som sa na Purpurovú farbu díval s takými obavami práve preto, že vedel som, že ten film existuje, vedel som, že ide o istým spôsobom ako nejakú akože ďalšie spracovanie tej látky, ale v podstate som si to nechával uísť až do momentu, keď sa to objavilo naozaj v ponuke toho streamu, lebo akože potrebujem to vidieť. Veľká chyba, lebo o kvalitách toho filmu svedčí aj to, že Steven Spielberg a Quincy Jones spoluprodukovali tú novú verziu. Tá ako je strašne dôležitá hudba Quincyho Jonesa v tej pôvodnej Purpurovej farbe Stevena Spielberga, tak tu je vlastne muzikálový rozmer. O tej anabáze toho muzikálu asi povieš viac. Veľmi dobre to funguje. Je to film, ktorý je akoby veľmi autentický, veľmi silný v hereckých výkonoch, veľmi pekný vo výprave. Troška taká atletika v utrpení, ale to sa dá od témy čakať. Čo mne troška prekážalo, ale nie ani ako fakticky, len pocitovo 10 minút by som to skrátil. Ja by som teda neskracoval, ešte keď sa vrátim k tebe, mne to akože celkom sadlo v rámci tej minutáže, však hovoríme o 141 minút, už sme zvyknutí aj na oveľa dlhšie filmy. Čo by dal Martin Scorsese za to, že by mal iba 140 minút možnosť rozprávať príbeh? Adaptácia rovnomenného románu Alice Walker, ktorú vlastne adaptoval, ako si už spomenul, Steven Spielberg v 85. roku a následne z toho vznikol broadwayský muzikál a práve z broadwayského muzikálu vzniká táto adaptácia s tými skladbami, ktoré sú urobené priamo pre tento slávny muzikál a tentoraz ju zrežiroval Blitz Bazabul z Ghany. Veľmi zaujímavý aktuálne rozbiehajúci sa filmový tvorca. Uvidíme, ako to s ním bude ďalej sa vyvíjať, pretože toto je ukážka toho, že mu to ide. Vie ísť na dreň, vie zároveň nebyť úplne gíčoidný, vie pokryť postavy, vie režirovať tanečné sekvencie. Niečo až na úrovni toho, ako to dokáže Damien Chazelle, ktorý je teraz tiež takou výkladnou skriňou tých mladých muzikálových režisérov, teda on v prípade síce iba jedného muzikálu, ale dokázal to skvele v prípade filmu La La Land, ale tuto mi to prišlo v niektorých momentoch veľmi podobné a ešte tá téma, ktorá nám ukazuje naozaj to intenzívne obdobie od roku 1909, čo sa vlastne prihodilo mladej černošskej dievčine, ktorú si zoberie za ženu veľmi krutý farmár Albert, ktorý ju začne zneužívať všetkými smermi, bohužiaľ, začne tam obrovská miera domáceho násilia, zároveň krutého postoja k nej samotnej a jej snaha po čase niekoľkých rokov sa z tohto absolútne toxického a dysfunkčného vzťahu vymaniť a čím všetkým si prechádza, je to výnimočné po tej stránke aj hereckej, ako to dokázali pokryť tento raz. Skladby fungujú, muzikálové sekvencie nie sú neprirodzené, ale prichádzajú v tom toku príbehu tak úplne, že bez akejkoľvek nepríjemnosti pre mňa, že by sa nejak prerušoval dej, že by som zrazu tú muzikálovú sekvenciu nechcel. Veľmi rýchlo som nastúpil na ten moment toho sledovania a myslím si, že Coral Purple, respektíve Purpurová farba, patrí jednoznačne medzi najlepšie muzikály ostatných rokov v rámci hollywoodského spracovania. Mohlo by to byť veľký zážitok na plátne práve kvôli tým muzikálovým číslam. Tam je pekné, že v tom filme sa stretá vlastne sakrálne s profánnym aj na úrovni hudby, lebo ona je tam tá hlavná hrdinka, je vlastne akýsi taký model utrpenia, takej tej akože pokory a lásky, ktorá vlastne všetko prijíma. Na druhej strane má tam potom rovinu, v ktorej dochádza nejakej zbure a tento akoby súboj Yin a Yang alebo taký ako súboj dvoch svetov je naznačený vo viacerých motívoch a je pekne držený aj v rámci tej hudby, kde na jednej strane máš vlastne gospel a máš takú tú akoby hudbu, ktorá je spojená s afroamerickou tradíciou, ale je duchovná a oduševnelá a potom na druhej strane máš tú muziku, ktorá je vlastne posunutá k blues a k jazzu a k swingu a teda k tým akoby svetským alebo profánejším rozmerom tej afroamerickej hudby, takže je to skvelé. Mňa by len jediné zaujímalo, ja som sa dočítal,
čítal kdesi, že táto nová verzia Purpurovej farby čelí veľkým útokom práve zo strany afroamerickej komunity, teda časť, nechcem mať, že woke aktivistov, lebo mne to je zase sympatické, ale časť tých ľudí, ktorí akoby dávajú pozor na citlivenie, ten film vydáva za vlastne necitlivý, rasistický a tak ďalej. Strašne ma zaujímali argumenty, ktoré dávajú, lebo mne prišiel akože presne naopak. Vieš, že vlastne ten film je do veľkej miery o afroamerickom utrpení, lebo to je jeho vlastne podstatou a sami Afroameričania teda tvrdia, že vlastne ich uráža to, ako to je o tom. Je to veľmi bizarné. Toto je mimoriadne zvláštne, pretože samozrejme ten moment, kedy tam bieli ubližujú Afroameričanom, nie je na tom dennom poriadku, pretože tam je to práve to je o tom nerovnom o tej komunite, ktorá si ubližuje navzájom. Presne. Ale toto je veľmi zvláštne konštatovanie, pretože to by muselo platiť aj pre podľa mňa adaptáciu Stevena Spielberga, čo je totálny nezmysel. Ale tu neznášajú, tu neznášajú. Okay. Tam dokonca sú niektoré scény veľmi podobné, rovnaké, dá sa to vidieť. Hej. A teda ak si chcete spraviť intenzívny večer, môžete si dať aj Stevena Spielberga, aj to nové spracovanie. Fantázia Barino v hlavnej úlohe, skvelý herecký výkon, Daniel Brooks a Colman Domingo ako negatívna postava toho majstra. Ten je akože fenomenálny, to je totálne zosobnené zlo, veľmi dobrý herecký výkon úplne všetkých, čiže aj po tej stránke, že ja mám niekedy v muzikáli ten problém, že prestávam veriť tým postavám, keď začínajú práve ma vytrhávať z toho deja a tej uveriteľnosti toho deja, tak tuto mi to prišlo, asi po pol hodine som sa veľmi dobre s tým vžil a prestalo mi to vadiť. Ako ono to tu má zmysel, akože keď robíš muzikál, ktorý je akoby viadre dramatický, vždy to môže byť problém a vždy vlastne môžeš to vnímať tak, že ten muzikál akoby to zhadzoval, ale keďže muzikál v sebe má aj vlastne akoby ten rozmer tej vážnej hudby, z ktorej nejakým spôsobom zišiel, alebo ktorá je vlastne rovná ako materská vo vzťahu k muzikálu, ako je pop, tak tu na to akože je úplne funkčné a tá muzika vlastne funguje aj v veľmi dramatických sekvenciách. Tomuto by som akože nevytkol vôbec nič. Hovorím, že keď by som ja, ak som ťa už chvíľočku strihal, tak práve zo sekvencií, ktoré sú repetitívne a ktoré vlastne ukazujú to isté, ale nie sú to sekvencie, v ktorých sa tancuje alebo spieva. Purpurová farba nájdete na HBO Max. Today, our teacher taught us about a place called Africa. She say our mamas come from Queens over there. That means that we royalty. I don't need you to love me. Afternoon, I need me a wife. Even if we have to part, you and me, us have one heart. No a ideme konečne k téme, ktorá je spojená s dnešným dátumom, teda priamo so 4. májom, ale funguje to len v angličtine. May the 4th be with you, respektíve to nechťa sila sprevádza urobené úplne v inom kontexte práve toho 4. mája a práve 4. máj sa stáva Star Wars Day a akýmsi neformálnym sviatkom, ktorý sa každoročne oslavuje práve v rámci franšízy Star Wars, ktorú vytvoril filmár George Lucas, producent, scenarista a neviem čo, on úplne všetko je úplne, že všetko. A George Lucas je to meno, ktorému sa budeme teraz trocha venovať a budeme sa venovať aj Star Wars, ale možno viac práve tomu Lucasovi, lebo o Star Wars veľa ľudí všeličo vie, majú ponožtičky doma, trička, spávajú v tričkách Star Wars, ale môžeme začať tým, že existuje taká legenda, že prečo vlastne George Lucas zrealizoval ako prvý štvrtý diel v poradí a poďme vyvracať nejaké legendy, ktoré sú, alebo tie mýty okolo toho celého. Jeden z mýtov hovorí to, že mal napísaných všetky príbehy a tie príbehy boli tak komplikované, že on vedel, že technologicky nie je možné natočiť ako prvý diel, tak Skrytá hrozba, ak si dobre pamätám. Presne. A je možné urobiť práve ako prvý ten diel, ktorý sa volá New Hope a ten práve ako prvý natočil, ale je štvrtý v poradí. No poďme si toto vysvetliť pre Boha. To nemáš ako, to je mýtus, to je presne to, čo sa z Zvezdných vojen stalo, je to mýtus, ktorý je vlastne tak, akože tak genéza toho je tak komplikovaná, že každý má niekoľko verzií. Ja teda nie som ortodoxným fanúšikom Hviezdnych vojen v tom zmysle, že nie som nekritický, mňa to fascinuje ako popkultúrny fenomén. Je to jeden z najvýznamnejších popkultúrnych fenoménov vôbec a keďže popkultúra je mojou skivou chleba, tak ja sa o to zaujímam odborne, pochopiteľne. Takže máme pomerne načítané a tam je strašne krásne vidieť, že ten mýtus tých Hviezdnych vojen zrodil sa tak vedome do veľkej miery z Lucasovho, akože z takej pestovania vlastnej značky. Lebo v rôznych interviu on rozpráva rôzne veci.
veci. Je fantastické, že o tých pokračovaniach potenciálnych sa začalo hovoriť až v polovici 80. rokov, ale s tým, že on odkazoval, že už začiatku tak som to tak myslel, ale keď nájdeš aj akože dohľadné rozhovory... Tak to tak nemyslel. Proste to sú také ako náznaky hociaké a podľa všetkého inak... Čiže ktorá verzia je moja... New Hope nebol úspešný projekt, tak je iba jeden New Hope. Vysoko, iba jedne Hviezdne vojny. Ja mu to pripadalo ako dobrý nápad, ako žart. Akože najprv to tam bolo ako vlastne úplne nevýznamná vec, ktorá sa tam proste objavila, že to bolo akože skúsme, no tak akože natreme niečo na modro, tak skúsme tam dať akože štvorku na začiatok, že nech máme ten ako dojem vlastne niečoho. A to sa spätne zvýznamňuje neuveriteľným spôsobom. New Hope je vlastne názov, ktorý je k tomu pripisovaný až do 90. rokov. Ja keď som videl prvýkrát Hviezdne vojny, tak nikto netušil, že to je nejaké New Hope. To bola jednoducho Hviezdne vojny. Vlastne ja som to videl ako veľmi malý na videu. Možno jeden z prvých filmov, ktorý som videl na VHS, vôbec boli Hviezdne vojny, ale to ma ešte nefascinoval. Aby som nezabudol, že kedy som to videl ja, ty si to videl na videu. Ja som to videl, ja som mal veľké šťastie, že som to videl v Zadare, v Juhoslávii, vtedy, keď mama dostala doložku aj s otcom a mohli sme vycestovať presne v karavane. Tá klasika, že celú dobu sa tam varilo a nechodili sme do reštaurácií, lebo to bolo drahé. Zbieral som plechovky z odpadových košov, aby som zbieral. Proste, všetko som bol, všetky ten level toho, že keď Slovák sa dostal do Zadaru v 80. rokoch. No a bolo tam také tenisové ihrisko a to tenisové ihrisko sa po nociach menilo na veľký amfiteáter, kde dali preč tú sieťku a tenisové rakety dali preč a natiahli tam také plátno, na ktoré sa premietali filmy. Aj v jednu noc sa tam pre mňa premietal Star Wars New Hope a to som mal možnosť teda vidieť v 80. rokoch. Mal som, ja neviem, 7-8 rokov, keď som to mal možnosť vidieť, ale zároveň som to videl zrkadlovo naopak, čo bolo zaujímavé, pretože samozrejme som si nekúpil lístok, lebo to bolo drahé a to sme si nekúpili, takže som to pozeral z opačnej strany toho ihriska, čiže ja vidím stále lietať tie veci naopak a odtedy to mám opačne, ale ja mám tento zážitok vidieť práve Star Wars v Juhoslávii prvýkrát v živote. Akože presne, to je ako film, ktorý je spätne zvýznamený natoľko, že každý s ním má nejaké spomienky. A ja len aby som sa ako vrátil k tej akoby celej tej mytológii toho, tak na tom je v podstate akože pre mňa ako najzaujímavejšie to, že je to taký ten akoby projekt, ktorý sa stal až symbolom čohosi profánneho v populárnej kultúre, symbolom čohosi takého extrémne masového a takého vyprázdneného, ale je to priamy rozpor s tým, vlastne ako sa Lucas v Hollywoode profiloval, ako do neho vstúpil a čo vlastne bolo jeho pôvodným zámerom, čo si myslím, že je mimoriadne dôležité, keď práve pripomenieme jeho prvé dva filmy, teda tie, ktoré ho vlastne urobili ako filmára. No a ty si pripomeňme, lebo ktoré sú to tie prvé dva filmy, ktoré ho urobili ako filmára. Lebo toto sa tiež nemusí každý zhodnúť, že sú to tieto dva filmy, ale asi sa zhodneme teraz. No, tak ak budeme rátať Herbie, ten jeho kraťas vlastne nakrútil počas školy, tak to je vlastne taká akoby vedľajšia vec. Ale potom tu máme vlastne THX, čo je vlastne akoby mimoriadny film. THX 1138. Je to sci-fi, ktoré rozdeľuje troška divákov v tej náročnosti, ktorú ponúka a v tom dejovom mixe už iných románových predloh a iných sci-fi tém, lebo nie je to až tak úplne 100% niečo objavné. Vieme si v tom nájsť aj niečo, čo sme už videli predtým, ale zároveň tam prichádzajú tie nové prvky, ktoré definovali Georgea Lucasa ako toho, ktorý rád berie žáner, že nemusí príliš až veľa objavovať, ale prinesie tak niečo nové, že to akoby celé prekope. Hlavne v tom roku 71 nebola téma dystopie tak prevarenou, ako je dnes. George Orwell nebol takým gigantom spisovateľským, za koho je považovaný dnes. Ale pritom 84 už bola dávno na svete. Nie, to je jasné, ale vo vzťahu k mainstreamu to nebol taký intenzívny román. Tam je proste dôležité si uvedomiť o Zajmiatinovi sotva, kto tušil. Proste dystopia nebola tak veľmi v kurze, ako je v kurze neskôr. Jednoducho v tom roku 71 mohol aj z hľadiska témy pripovedať divákom ten film veľmi atraktívny. Predovšetkým preto, že sa s ňom spája zase ako taký ten motív lásky, ktorý je akože dôležitý a je ten oslobodzovací motív. A plus je tam tá vizualita, respektíve to, čo vlastne z toho filmu robí taký ten mimoriadny zážitok, niečo, čo až môžeme naozaj že vzťahovať k tomu, povedzme, k tomu Metropolis, taká tá odosobnenosť, odlučtenosť, vlastne veľmi dôležité masky, ktoré zbavujú ľudí mimiky. Máme tam tých strážcov, ktorých vlastne sú tak akože svojrázne okostýmovaní, že nevidíme ich ľudské gestá, čo je veľmi impozantná vec a zase keď... To pravdepodobne ovplyvnilo aj slávny videoklip kapely Aha. Presne. Take on me, ktorý využíva tento
dystopický priestor, kde sa zase kombinuje aj 84, aj THX. No a keď zoberieš vlastne filmy predtým a potom, tak tu máš proste akože dielo proste začínajúceho filmára, ktoré je extrémne vyzreté. Áno, a extrémne vyzreté už potom bolo aj to dielo potom, ktoré patrí medzi možno menej známe filmy Georgea Lucasa, inak jeho zhltol ten Star Wars, to sa už tak jednoducho stane, ale Americké graffiti s Harrisonom Fordom, jednej z jeho úplne prvých úloh, to je fascinujúci film dodnes a tak málo ľudí ho pozná, že niekedy je škoda Georgea Lucasa upratať len smerom k Hviezdnym vojnám, je krásne si ho rozbiť aj tými inými filmami. Práve to je taká absurdnosť, lebo American Graffiti je film, ktorý ja pozerám každý rok raz, lebo máš nejaký špeciálny dátum na to? Nie, mám akože vždy sa k tomu potrebujem vrátiť, príde chuť, lebo a musíš to mať. Lebo to je ten film, ktorý v podstate ukazuje, že tí filmári toho nového Hollywoodu, že naozaj je medzi nimi rozdiel, že je proste rozdiel medzi Francisom Fordom Coppolom a ja neviem, Johnom Milliusom, medzi Martinom Scorsesem a Georgeom Lucasom, lebo tie 70-ky sú také akože pomerne drsné, tam je Watergate, Vietnam a oni sú také, akože nie je to príjemná doba a on vlastne v amerických grafitoch sa vracia do 50-ok k rock'n'rollu, k tým autám, ktoré vlastne miloval, ktoré do veľkej miery aj definovali jeho život, lebo život Georgea Lucasa je vlastne nadstavený, on mal v mladosti veľmi ťažkú nehodu, ktorú len takmer prežil a ten film je vlastne návratom pre tú nehodu, návratom do mladosti. Je to vlastne nostalgický, veľmi svieži film, kde sa vlastne v 70-tych rokoch Lucas vracia do svojej puberty, čo je krásne vo vzťahu k muzike, k hudbe. Veľmi dobrý film, ktorý práve aj pracuje akože s neskoršími hereckými hviezdami a je to taký akože esenciálne lifestyle-ový film, o ktorom ja som mal pocit, že každý vie, že je to Lucas, ale máš pravdu, naozaj žiaľ, toho Lucasa spájame len s tými Hviezdnymi vojnami, čo je vlastne veľká škoda. Ale on si to tak troška aj sa môže v tom libuje, aj si za to môže sám, aj to, ako vymyslel to oddelenie toho merču od samotného filmu a taký ten prvý nábeh tomu, ako je merč pre film dôležitý a že dokáže zarobiť obrovské peniaze, pretože myslím, že dodnes to má nejak nastavené, alebo to má dlho tak nastavené, že každý svetelný meč, ktorý sa predal na svete, mal nejaký podiel z neho a to aj s pyžamkou a zo všetkých tých ponoštičiek a zo všetkého. Logo Star Wars je proste veľký kult. Či má človek 3 roky, alebo má 50, alebo 60. Je to niečo, čo v kinematografii od tých 70-tych rokov dodnes znamená istú esenciu kvalitného v istých momentoch. Hlavne keď hovoríme teda, pre mňa je Star Wars najlepší diel, iba ten prvý, teda štvrtý v poradí. Všetko ostatné bola taká snaha dobehnúť bežiaceho zajaca, ktorý je dávno ďaleko pred tým a nikdy sa to podarma nepodarilo ani jednému z tých dielov. No ja som pozeral relatívne nedávno práve štvorku a ako na Blu-ray, pekne na projektory doma, aby som si to vychutnal a všetko. A ja som vlastne zistil, že ten film je strašne zlý, že to vlastne nefunguje, to nedrží pokope, že keby som nebol, akoby keby som to nemal rád a keby to neboli Star Wars, tak to rozsekám na malé kúsky. Ale pritom je to najlepší diel podľa mňa zo všetkých. Ja som si teraz práve pozrel kvôli tebe, lebo som čakal, že otvoríš práve ten prvý diel a pozrel som si Skrytú hrozbu a to je podľa mňa, že strašne zlý. To je Luna Park, to je normálne, tam už len chýbali to, že si kúpim lístky a dajú ma do nejakého priestoru, aby som išiel nejakým tunelom, ale prišlo mi to akože veľmi, veľmi slabé. Tam je ten problém, ako je potreba Lucasa páčiť sa, alebo potreba Lucasa vyjsť ľuďom v ústretí, lebo ja som ten film vnímal ako, že on ide robiť nové Hviezdne vojny, teda predsa len ich ide robiť, tak ide do kina párkrát, napozerá, čo je aktuálne živé, čo je aktuálne nové a naťahá to tam. Lebo tam máš proste prvky z Gladiátora, tam máš proste prvky z dobou aktuálnych akože modných filmov, tak zrazu sa ti objavia z Piatého elementu. Proste zrazu sú v tej Skrytej hrozbe, proste zrazu sú prítomné veci, ktoré tam proste nemali byť, ale on si ich tam naťahá. Akože ja mám rád tie Kirchnerové filmy, teda ten druhý a tretí, ale takto, že keby som mal začať akože mudrovať konkrétne o tých filmoch, tak ja by som bol strašne, strašne akože zlý a jediný, ktorý považujem za dobrý z filmárskeho hľadiska akože konzistentne a autonómne a jeho vzťahu k tomu kultu, tak je ten film Reynoldsov, ktorý tak žiaľ u fanúšikov veľmi prepadol, teda druhý diel tej poslednej trilógie. Taký to máš pohľad na Star Wars. Ale to nemusíme riešiť, ja som len chcel len, že Star Wars sú skvelé, dôležité, ale rozhodne sú zaujímavé aj tie filmy, ktoré George Lucas produkoval, ktoré režiroval pred úspechom Star Wars a
potom je tam strašne dôležitý ten fanúšikovský motív, to, čo Hviezdne vojny vlastne spôsobili. A tu by som len odkázal k filmu Fanboys. Ak ste ho nevideli, tak je to krásny film o tej vášni alebo tej, o tej viere Star Wars, tak si prípadne pozrite Fanboys. Film Fanboys nájdete na Apple TV, keby ste si ho chceli pozrieť, z roku 2009, je Jurkové odporúčanie. A ja ešte by som chcel aj povedať taký príjemný fakt, ktorý sa týka Georgea Lucasa, ktorý 14. mája bude tento rok oslavovať 80 rokov svojho života. Je to nádherné jubileum. Inak keby sa narodil, že 4. mája, je to čistá konšpirácia. Hej, je to iluminát, podľa mňa. To by neprešlo. To sa nesmie. A hlavne, to je akože naozaj také, že keď sleduješ tú kariéru spojenú s tými Hviezdnymi vojnami a s Indiana Jonesom a s čím, ja viem, čím, tak máš tam filmy ako Wilow, ako veci, ktoré musíš mať rád, aby si dokázal zniesť Káčera Howarda, ale na druhej strane tam máš Labyrint a Temný kryštál a Godfrey Dark Regia. Crystal, áno, to presne. Jasné. Ale teraz, keď sa pozerám na ten dátum narodenia, tak on film THX 1138 nakrútil ako 27-ročný, Jurko. To už nestihneme. To je práve. To už nedáme. Akože niektorí odchádzajú, iní začínajú. Áno. Akože niektorí ani nezačnú. Hej. Akože je to fascinujúce práve vo vzťahu k tomu, že akoby Hviezdne vojny sú v tom akoby jeho vesmíre, v podstate vedľajším projektom. On chcel vždycky, a som podľa svojich vlastných slov, robiť experimentálne filmy, ktoré majú viac bližšie k filmovej eseji ako k Hviezdnym vojnám, ale nikdy sa mu to nepodarilo, lebo začal s tými Hviezdnymi vojnami a už ho to nepustilo. Ale to je krásne, že Godfrey Reggio po vakácii, tak to je film, ktorý produkoval George Lucas a je proste strašne zaujímavé vnímať tú osobnosť, akože v tomto kontexte nielen cez tie Hviezdne vojny, ale naozaj, že také akože takéže naširoko. Áno, tak on si potom zarobil tie veľké množstva peňazí, začal to investovať aj do tej inej typu kinematografie, čo je veľmi sympatické. Napríklad, keby nám chcel podporiť filmový festival, ja neodmietnem nejaké 2 milióny dolárov. On by to ani nezbadal, vieš. No, to ti tak odcinkne. Hlavne tam je zaujímavé, to, akože, a teraz to nevieme, že aká charita, tak, ale možno by aj podporil, keby vedel. Áno, ja že myslím, že má ten, ako majú všetci, že george.lucas@gmail. Možno, že, mu treba skúsiť napísať. Ja už som takto Spielbergovi chcel napísať, lebo ten má tiež Hey, tam je fantastické to, on sa istý čas dokonca súdil s americkou vládou o Star Wars, o tú ochrannú známku, lebo to začali používať na ten SDI projekt, tá strategická obranná iniciatíva, čo vlastne bol ten projekt, ktorým v podstate Američania porazili Rusov v zbrojení a začalo sa to nazývať Star Wars, to bolo ako Ted Kennedy to použil ako ironické označenie, mimochodom kvôli tomuto, že to v Amerike spolitizovalo, nebol ten film nakoniec u nás v kinách v 80-tých rokoch, ale vlastne museli sme počkať na neho, lebo náhodné prenesenie pár slov, zosmiešnenie a zrazu to bol politický film. A hneď oheň na strche, jasné. Tak takto sme si spospomínali na Star Wars. Vlastne Ruko neodporúča vidieť ani jeden diel a chceme, aby ste si pozreli niečo staršie. Ne, akože netreba to adorovať, tie filmy akože sú strašne zábavné. A ja viem, že nie tak samé o sebe, ale čo to všetko znamená. Akože pre mňa to naozaj je také, že ja to mám rád. Ale keby som to mal akoby hodnotiť ako kriticky, ano, tak sa to dá proste rozsupovať. Nie je to pre teba overené časom, pretože čím si starší, a tak ty máš väčší problém aj s tým štvrtým dielom. Ale ako so všetkými, a tam skôr ide naozaj o to, že keď máš niečo naozaj rád, tak vieš byť to extrémne kritický. Jak som kritický teraz voči Simpsonovcom, ale nemám to nič menej rád. Práve naopak. A mne sa zdá akože fascinujúce, keď zoberieš, že ako to dokázalo ovplyvniť svet. A zase to len derivát, lebo bez Star Treku by asi neboli Star Wars, takže to je jedno, ale zaujímavý svet, no. Oslavte dnešný deň kľudne Star Wars. Aj dnešnú epizódu Vertiga pre vás pripravili Petr Konečný a Juraj Malíček a samozrejme aj naša supervízorka Janka Maťková a majster strihu Michal Jurík. Ak nám chcete napísať pár pekných slov, budeme sa tešiť na mailovej adrese vertigo@sme.sk. A rovnako nás potešíte, ak nás ohodnotíte vo svojej podcastovej aplikácii, aby si nás našli aj ďalší filmoví fanúšikovia a fanúšičky. A nezabudnite samozrejme, že Vertigo môžete podporiť aj na Toldo cez link sme.sk/extravertigo. Ďakujeme samozrejme a vážime si to, lebo je to naozaj takéto vyjadrenie, že nás máte radiť, tak platte. My vás máme tiež veľmi radi. Do počutia v podcaste. A dovidenia v kine.